No, jsem mal, jen mal přijít dneska, no, ale já jsem přišel dneska skoro. Je to hra od britského autora, volá sa Donald Churchill. Na Slovensku nie je nejak možno ani veľmi známy, alebo až tak hraný. Táto komorná inscenácia nám sa strašne páčila, možno práve pre taký ten britský suchý humor, alebo proste taká trpkosmiešná zápletka, ktorá tam vznikla. Vlastne hra napísaná na dve postavy, na postavu ženskú Jane a na mužskú postavu Mike'a, ktorí vlastne sa úplnou náhodou stretnú v byte, ktorý nepatrí teda ani jednému z nich, ale teda Mike'ovmu kamarátovi, a vlastne sa tam odohrávajú rôzne také situácie, ktoré vyznívajú tak trpko smiešne. Taký vlastne, volá sa to Zvýšky od obeda, a vlastne to tak metaforicky myslené, že tým dvom ľuďom, ktorí možno v tom svojom živote osobne nie sú veľmi šťastní, zostali len také odrobinky od stola, a tak ako každý človek túžime po šťastí, po láske a snažíme sa uchmatnúť z toho života niečo, tak aj im sa podarí, ale možno len také zvyšky a odrobinky. A veľmi sa mi páčilo práve to, že sú to taký úplne jednoduchý obyčaj ľudia, že veľakrát sa to stáva, je to také bežné, že ľudia proste túžia po niečom, vždy snívajú o väčších veciach a zostávajú nie vždy tie veľké veci, ale len také tie zvyšky. Ale napriek tomu sa mi páči, že tá hra na konci končí takým, keď to nazvem tak, že happy endom, ale proste, že sa tí dvaja ľudia nájdú a možno sú si sympatickí a možno, že sa ten ich osud trošku otočí a budú spolu žiť spokojne. Klinový bebe? No, ja sa vám ospravedlňujem, ja zaznamenala, že najskôr teda, Ježišmarie, prepáčte, prosím vás, tak toto ma hrdí, ja som len večer, jak sme prišli. Ja som veľmi rada, že Salevičania ešte stále držia tohto festivalu, pretože má to svoju tradíciu, je to myslím 20. ročník jubilejný. Myslím si, že si to našlo svojho diváka, škoda teda, že tie priestory, tieto sa mi veľmi napríklad osobne mne páčia. Možno, že by Levice potrebovali taký nejaký divadelný kútik, nejakú takú malú sáličku, možno snáď pre 100 ľudí, kde by teda asi tí nadšenci a priaznici chodili, lebo tak asi taká skupinka ich chodila na možno aj naše predstavenie, alebo aj na nejaké iné. Taká nejaká pekná divadelná sála by možno bola fajn. Ale zase ja si myslím a stále to tvrdím, že divadlo sa hrá kdekoľvek, kedykoľvek, takže zase možno ani netreba. No tak tu? No, môžem. Tak doneste tie šaty snad, nie? Ja to mám pekne. Tak to doneste sa, ja to doneme to. To bude skoro suché, takže nemusíte sa tým doma hoď. Čo sa stalo? Skúšame, hej, sme v štádiu teraz dramaturgie, trošku sme v zime mali taký oddych, čo nezvykli sme robievať, väčšinou už v zime sme mali nahodenú proste nejakú inscenáciu a už sme na jar vyšli s premiérou. Tentokrát sme trošičku, možno sme dlho čakali na tú správnu hru, nakoniec sme našli dve inscenácie, ktoré sa nám veľmi pozdávajú, že by mohli u divákov zarezonovať, jedno je komédia, jedno je taká dráma, dokonca sa čítam možno jedno detské predstavenie ďalšie, takže ak sa všetko podarí a budeme zdraví a budeme v pohode, tak by sme mohli odpremierovať možno až tri inscenácie, čo by som sa teda veľmi tešila, hádam aj teda diváci. Najďalej sme asi s tým detským predstavením, ktoré sa už teda skúša. Je to pre malých divákov, predškolákov. O troch prasiatkách. Potom by mala byť inscenácia na dve postavy, ktoré by sme si zahrali v Dreja s Petrom, to je tá komédia, volá sa Číňania. Je to taká skôr situačná komédia. No a tá dráma, to je taký vážny kus, ktorý si Peťo osobne sám vybral, ktorý sa mu veľmi páčil. Dráma muža v zrelom veku, ktorý dosiahol asi pomerne veľký úspech a nevie s ním možno celkom správne naložiť a možno aj taký opitý tým úspechom a tým všetkým, čo dosiahol, a tam sme sa dohodli, neviem, ako to dopadne, lebo tam možno budem robiť režiu ja, čo je také zvláštne v takej našej manželskej dvojici, kde som výnimočne budem ja šéf, ale tak uvidíme, no, ako sa to podarí. Malo by to byť tak nejak koncom leta, jedna inscenácia potom na jesene, tak pred zimou by sme tú drámu vytiahli, takže taký vianočný darček.